Ahojte, má význam pre milovníka MTBčka a gravelu, ako som ja, takýto aero cestný bicykel? To si povieme v dnešnom videu. Ľudia, čo ma poznajú, vedia, že milujem hlavne horskú cyklistiku. Mám rád ten kľud v horách, terén, dlhé výjazdy, ale aj drsné zjazdy a traily. Viem oceniť naozaj kvalitné MTBčko, ale už tak som si za tie roky nejak zvykol, že si viac potrpím na kvalitné komponenty, viem oceniť drobné zmeny, prípadne nejaké tie novinky, nové komponenty, či všeobecne vývoj, ktorým sa horské bajky za posledné roky tak nejako vyvinuli. No vždy som mal k horskému bajku aj nejaký druhý stroj, ktorý mi nevadilo mimo sezóny viac drať asfalt, každý deň ho špiniť, hlavne na ňom tráviť proste veľa času počas mokrej jesene a zimy. Nazýval som ho zimák a postupne zimák nahradil gravel. A ten mi teraz robí radosť posledných niekoľko rokov. Dávam si na ňom cestné švihy, nevadí mu bláto a neustále umývanie počas tých mokrých mesiacov. S cestnou cyklistikou síce mám nejaké skúsenosti, no aj keď som cestný bicykel vlastnil asi rok a pol, nakoniec šiel preč a nahradil ho spomínaný gravel. Cestarina ma nejako nikdy nebavila, nemám rád premávku, nezvládam jazdu po rovine, hlavne psychicky, proste ma to nebaví. A vždy som bol toho názoru, že na naše cesty je nejaký top cestný bicykel nepohodlný a vytrasie zo mňa dušu. Ale vždy som vedel, že čo sa týka toho tréningu, je to asi najlepší spoločník. Viete si tam odkrútiť potrebnú vytrvalosť, šprinty, kopce, intervaly, v podstate všetko, čo treba. A ešte aj tie čísla tak nejako rýchlejšie naskakujú ako na MTBčku v horách. Presne si pamätám ten jeden rok, kedy som ten cesťák vlastnil. Vtedy som mal aj najväčší nájazd kilometrov v podstate v sezóne. Neviem, či 14-15, bežne mávam tak 12 tisíc. Ten cesťák jednoducho letí. Mám síce skúsenosti s top horákmi, no naozaj snad cestná raketa sa mi do rúk nikdy nedostala. Až doteraz. Tento krásny Scott Foil na top komponentoch sa mi nedávno dostal do rúk a ja som si na ňom užil skoro 500 km a tá jazda bola pre mňa veľkým zážitkom. Tento bike je v podstate v takej custom výbave, veľmi špecifickej a mohli ste ho vidieť inak aj na našom videu, na našom YouTube kanáli ako Dream Bike Build, takže si to určite pozrite. No a poviem vám, prečo mňa, veľkého hejtera cestiakov a ešte väčšieho hejtera aerorámov, tak dostal. Poďme si postupne ukázať komponenty, čo som si o nich myslel a ako som zmenil názor po absolvovaní celého testu. Poďme najskôr k samotnému rámu. Ja keď som ho prvýkrát videl, okamžite to na mňa pôsobilo, že to bude asi veľmi nepohodlné. Predsa len sme zvyknutí, alebo ja som zvyknutý, že tie zadné spery bývajú tenké, tak aby to pružilo a tuto to všetko pôsobí tak veľmi mohutne. No tu sa kladie dôraz hlavne na to aero. Keď sa pozriete z profilu na ten bicykel, vidíte, že všetko je to tak veľmi došportovo ladené, všetko, aby ten vzduch obtekal a aby ste na ňom ľahšie rezali ten vzduch a aby ste proste boli rýchli. Všeobecne som si myslel, že budem na ňom natiahnutý, že to bude strašne nepohodlné, ale za mňa to funguje parádne a ako som spomínal, ja neznášam roviny, takže tuto som okamžite cítil, že ja idem vlastne 32 alebo koľko priemerkov a ani sa nenarobím. Takže ten rám tak trochu klame tým, že nebude pohodlný, ale mňa to úplne prekvapilo a ten rám je pohodlný, dobre som sa na ňom poskladal a ešte aj vyzerá parádne. Teraz poďme ku kolesám. Tu som mal najväčšiu obavu, že čo to bude robiť. Každý vie, že keď máte vysoké ráfiky, že sa bude do vás
opierať vzduch a že vás tu bude hádzať. No, buď som mal šťastie, alebo som nenatrafil na taký nejaký vzduch, že by ma to nejako rozhadzovalo. Tie kolesa idú neskutočne, režú takisto ten vzduch a tá jazda na nich je naozaj veľkým zážitkom, pretože to sa mi stalo veľakrát, že pokiaľ som aj išiel a predbiehal som niekoho, každý vie, kto má takéto kolesa, že oni jednoducho tak húčia. Takže už z diaľky každý vedel, že niekto sa k ním rúti. To ma veľmi bavilo. No a samozrejme vyzerajú parádne. Ja som inak popri tomto bicykli jazdil aj na graveli, kde som si dával cestné kolesa. A tam som podľa mňa cítil tie nárazy toho vetra o niečo silnejšie. Tam sú síce len 38-ky výška. Tuto sú myslím, že až 50-ky alebo 55-ky. No, na tom mojom graveli ma hádzalo troška viacej. Neviem, ja mám takú teóriu, keď tak ma opravte v komentároch, že na tom graveli, keď sa opre bicykel do tých kolies, tak viacej mi to tak potrhuje zo spodu, kdežto tuto, keď sa opre vietor do celého toho rámu a kolies, tak je to také viacej rozložené. Neviem, nemám s tým skúsenosti, keď tak mi napíšte do komentárov, že či táto moja teória bola správna, alebo som úplne mimo. Prejdime teraz k tej samotnej sade Ultegra. Možno sa pýtate, že prečo sa na takýto naozaj vytopkovaný bicykel nedala Duraesa. Je to jednoduché. Je to aj cenový dôvod, ktorý je tam naozaj obrovský. Tie rozdiely medzi tými sadami sú skoro 1000 eur. No váhovo je tam ledva 300 gramov, takže radšej sa tie peniaze investujú do veci, ako sú kolesa, kde to naozaj budete cítiť, ako do najvyššej sady Duraace. Neviem si môcť predstaviť, či tam je nejaký rozdiel medzi tým, či medzi Ultegrou DI2 a Duraace DI2 je nejaký rozdiel. Akože samozrejme, že to vyzerá troška inak, ale nemyslím si, že tá mechanika, respektíve tie servomotorčeky chodia nejako inak. Takisto s tým nemám skúsenosti, určite mi niekto napíšte do komentárov, či máte skúsenosti Ultegra versus Duraace DI2, podotýkam. Všeobecne si myslím, že medzi tými mechanickými sadami asi rozdiel bude, pretože tam viem, že aj medzi XT-čkom a XTR-kom rozdiel je, ale medzi tou elektrikou si to nemyslím. Chodí to krásne, ja som zvyknutý síce na SRAM, ale dá sa na to krásne zvyknúť. Není o čom, nabijete baterku, mesiac jazdíte, všetko funguje spoľahlivo a takisto to skvelo vyzerá. Ďalším zásadným komponentom na tomto bajku sú jednoznačne tieto krásne karbonové rajdy. Takisto keď som ich videl, som si myslel, že budú nepohodlné na úchop. Samozrejme, opak je pravdou. Okamžite som zistil, že to, ako sa držia, aké sú široké, je veľmi pohodlné. Ja som ich síce jazdil cez zimu, čo je obecne ten bicykel, a mal som hrubé rukavice, ale nemyslím si, že by tam bol nejaký problém aj cez leto, keď budete bez rukavíc, prípadne s tými klasickými letnými tenkými rukavicami. Som si istý, že aj cez leto sa budú naozaj parádne držať a viete si tam tie ruky tak nejak položiť a rozložiť, aby ste tak netrpeli. Samozrejme, ten karbon je tam hlavne kvôli tomu, aby tlmili tie jemné vibrácie. Tým, že to je ako keby také krídlo, tak to naozaj funguje až prekvapivo dobre. Ja som schválne ten bicykel zobral aj na také horšie cesty, kde som si práve tie ruky položil na tie ploché časti a funguje to naozaj veľmi, veľmi dobre. Ja som bol prekvapený. No a samotný dizajn, to už je čerešnička na torte, to sa jednoducho na takýto bicykel hodí a všeobecne to dotvára ten aeroštýl celého bajku. No a na čo som prišiel po tomto teste? Kúpil by som si na moje jazdenie aerobike. Pre mňa tento test je v podstate zlomový. Asi by bol zlomový, aj keby som skúsil iný top aerobike, no mňa tento foil naozaj očaril. Jednak dizajnom, pretože z neho doslova srší tá rýchlosť, no hlavne jazdnými vlastnosťami.
mením názor na pohodlie takýchto bajkov. To aero mi naozaj spríjemnilo nudné roviny a verím tomu, že vďaka takémuto bajku by som bol lepší aj na MTBčku. Tréning a cestarina ide ruka v ruke a mňa tá cestarina na tomto foilovi skutočne bavila. Ak sa vám video páčilo, dajte nám like, do komentára mi napíšte, aké máte vy skúsenosti s aerobajkami. No a mám na vás takú malú prosbu. My sme zistili, že 80% z vás, čo pozerá naše videá, nemá odber na našom kanáli. No a mne majiteľ tohto bajku a šéf cykloshop.sk povedal, že keď budeme mať 20 000 odberateľov, tak mi tohto foila daruje. Takže nám dajte odber, nech nezmeškáte ďalšie videá a nech ten bajk získam skôr, ako on na ňom nalieta 20 000 km.